Hudobná skupina Another World of Music Band pod vedením riaditeľa Holíckej základnej umeleckej školy Petra Kovárika otvorila v stredu 12. októbra kultúrno-spoločenské podujatie, ktoré pripravilo mesto Holíč pri príležitosti mesiaca úcty k starším. Do kultúrno-osvetového centra boli pozvaní seniori, ktorí sa v tomto roku dožívajú okrúhlych narodenín. Na úvod privítal všetkých prítomných primátor Zdenko Čambal so svojou zástupkyňou Lenkou Látalovou. Takže dámy páni, vítajte ešte raz tu na Holíckom zámku. Som rád, že sme tu spolu a teším sa na debaty s vami počas tohto pekného, ako Hefero hovoril, slnečného odpoludnia. Takže želám vám veľa zdravia, osobnej, rodinnej pohody a aby sme sa tu takto stretávali čo najdlhšie. Spomedzi pozvaných účastníkov boli ocenení traja jubilanti, ktorí sa dožívajú úctyhodného veku. Anna Turečeková, Martin Váňa a Jozef Nemec. Od primátora prijali gratulácie a po spoločnom prípitku sa zapísali do pamätnej knihy. Anna Turečeková sa nám podpísala. Teraz sa dobre cítim tu medzi takými svojimi už všetkými dôchodcami. Ešte vyšívam doma. Čo môžem, to si spravím. Ja sa cítim tak dobre, ako duševne dobre. Pracovať sa aj môžu, lebo na zahrádke pracujú len horci oči a uši. To je huché aj slepé. To je ináč v poriadku. Ale snažím sa, ja trénujú na zahrádke, ja to pracujú ako jak mladý človek. Ako je vidieť, aj v takom pokročilom veku sa títo seniori snažia stále aktívne žiť a robiť, čo ich najviac baví. A čo by si zaželali do ďalších rokov? Veľa zdravia. Hlavne to zdravie. A potom už bude všetko. Rodina byla ako zdravá, deti, vnúčata. No a ja už, abych to len tak dožil. Na podujete prijal pozvanie napríklad aj pán Miroslav Fagán, bývalý vojenský výsadkár, ktorý ešte prednedávnom absolvoval zoskok z lietadla a bol ocenený medailou Jozefa Gabčíka 3. stupňa za aktívnu činnosť v klube vojenských výsadkárov. On i mnohí ďalší seniori sú dokonalým dôkazom známej frázy, že vek je len číslo. Po skončení oficiálnej časti programu nasledovala voľná zábava a pri melódiách ľudových piesní si účastníci mohli zaspievať, porozprávať sa a prežiť tak príjemné spoločné chvíle.